Tak čo sa týka predaja, prebiehalo to vlastne veľmi, by som povedal, príjemným spôsobom, takým pokojným. Bola veľmi dobrá a tu by som aj vyzdvihol práca našho realitiaka, pána Sladeka. My sme boli nadmieru spokojní aj s ním, aj celkovo s predajom, s obchodom. Obchod vlastne prebiehal tak, že dostal som odporúčanie od môjho veľmi dobrého kamaráta na pána Davida Sladeka. Prebiehol vlastne samotný predaj. Predaj prebiehal vlastne veľmi dobre, s čím som bol veľmi spokojný. A čo sa týka samotného predaja, tak vlastne tam bola výborná komunikácia. Urobili so snúbenicou aj peknú dekoráciu doma. Nám vychádzal ústretí, čo sa týka obhliadok bytu. A nafotili, urobili videjko, aby sa nám lepšie, rýchlejšie predal byt. Chválihodné, čo sa týka pána Sladeka. Aj spoľahlivý, aj sa snaží. Keby napríklad sme plánovali nejaký budúci predaj, takže z mojej strany bola maximálna spokojnosť.